Ahoj, keďže súvne si potrebujem dať do Richtigu toto palivové drevo, aby som to mal pripravené na zimu a z tohto dôvodu teraz nemám čas na natáčanie videí, tak som sa rozhodol, že spojím príjemné s užitočným a natočím video, čo sa týka rezania dreva. Mám tu všetky svoje motorové, respektíve reťazové píly a my si to porovnáme a zistíme, či je tam lineárna závislosť, čo sa týka výkon versus rýchlosť rezania. Čiže berte to z tohto pohľadu, že ja nerobím porovnanie napríklad tejto píly a tejto píly. Samozrejme, to je nezmysel. Toto stojí 80 eur, toto stojí 800 eur. Ja robím len taký test, aby ste videli, že či je tam lineárna závislosť, čo sa týka výkonu a rýchlosť rezu. Čiže tu máme 500W stroj, ten asi ani nebudem testovať. Tu máme 1kW stroje, tu máme 2kW stroj a tu je 4kW stroj. A pravdu povedac, na ten som najviac zvedavý, na ten 2kW stroj. Mám to ešte len zo pár mesiacov a som zvedavý, či to bola dobrá kúpa. No hneď na začiatok musím povedať, že sa mi podarilo utrhnúť štartovaciu šnúru. A celkovo tá konštrukcia je nič moc, ale stalo to 90 alebo 80 eur. Takže najprv si urobíme test rýchlosti rezu a urobíme si to asi na tomto tu. Môže to mať nejakých necelých 40 cm. Čiže odrežeme si na čas zo pár takýchto tenkých kotúčov a uvidíme výkon versus rýchlosť rezania. No a následný test bude spočívať v tom, že si natankujem rovnaké množstvo paliva a uvidíme, že koľko odrežem s ktorou pílou. A som zvedavý, že ktorá píla bude mať najvyššiu účinnosť. Ja tipujem, že teoreticky, teoreticky táto píla by mohla mať najvyššiu účinnosť a táto lidlacka by mohla mať najhoršiu účinnosť. Uvidíme, lebo aj táto píla je obrovský žrut, ale zase čas rezania je veľmi nízky. Takže ja sa idem do toho pustiť. Tu si dám nejaký stojan na mobil a ideme natáčať. Ešte som to nestihol ani poriadne otestovať a opäť a zas to musím opravovať. Fakt tá kvalita štartovacej šnúry je mizerná. Neviem, z čoho to vôbec je. Možno z nejakého závesu, z nejakých žalúzí. Fakt je to mizerná kvalita. Takže musím si to všetko rozobrať. Tu len sa potvrdilo stále staré pravidlo, že keď chcete pracovať, tak si kúpte poriadny prístroj a keď chcete niečo v kuse opravovať, tak si kúpte Lidl krám. Toto tu tiež v kuse vypadáva, neviem čo to má byť. To už to nemohli nejak prilepiť a asi to prilepím. No a ideme si to rozobrať. Bohužiaľ teraz nemám žiadnu kvalitnejšiu šnúru, takže musím tam dať toto, čo mám. Mám to na dvojke, dáme na jednotku. Tak, pozrime sa na to, že kde sa to tentokrát utrhol. Inak táto skrutka, som si všimol, že už po prvýkrát má strhaný závit. Má strhaný závit. A samozrejme nechcem tam dávať žiadne lepidlo, nič také, lebo mohol by tam byť problém s reklamáciou. Takže len opäť to takto zaskrutkujem. No, môžete vidieť, že kde sa to utrhlo. Neutrhlo sa to niekde na tej hrane, ale utrhlo sa to normálne až tu niekde. Takže tá šnúrka už bude dosť krátka, ale tak čo narobíme? Čo narobíme? Inak keby niekto chcel vedieť, že
ako sa to robí, tak sa to robí tak, že najprv sa nasadí táto časť, samozrejme tu sa urobí uzol a tak ďalej, tento uzol sa rozoberie, toto sa našponuje, tu, šnúrka musí byť našponovaná, až následne sa tam urobí ten uzol zvonku. Čiže nesnažte sa to robiť naopak, že tuto budete mať poskladané a nejak to navíjať. Čiže toto musí byť našponované. Môžem vám ukázať, že ako sa to šponuje. Vidíte? No, ja si to idem takto urobiť. A dúfam, že budeme pokračovať v teste. Aby sme si rozumeli, že ako som to vlastne myslel, tak samozrejme tu dáte tú šnuru. Neviem, či to má byť tu dole alebo hore, to je v podstate jedno, lebo aj tak sa to urve niekde ďalej. Takže zistite si, že do ktorého smeru sa to vlastne otáča. Čiže musí to preskakovať. Takže tu. No, takže v tomto smere si natočíte túto šnuru. Štartovaciu. Tu pravdepodobne máte preto aj tento zárez. Vidím, že tá šnúra je fakt už veľmi krátka. Takže teraz si to osadíte. Priskrutkujete si to. Ako som spomínal, tak to uchytenie tej skrutky už tam nedrží. Ale čo narobíme? Vidíte, ono sa to pretáča, takže je to prd platné. No a každopádne teraz by som mal urobiť našponovanie. Nie som si istý, či tá jedna otáčka bude stačiť. To si musí každý zistiť sám. Ja mám krátku tú šnuru, tak možno aj to bude stačiť. No a samozrejme, ja to potrebujem teraz dostať dovnútra, keď sa mi to podarí. Lepšie by som urobil, keby som zobral si nejaký nástroj. No, ja si myslím, že to bude v pohode. Samozrejme, keby ste to robili naopak, tak by ste sa dosť natrapili. Takže potom urobiť len nejaký úzol. No a už mi zostáva možno to len poskladať a spraviť také 3-4 štartovania a si to zopakujem. Dúfam, že nie, že sa mi podarí urobiť ten test. Tak. No, teoreticky by to mohlo fungovať.
tak mohli ste vidieť, že papierovo je to 2-kilowattová pila, ale výkonovo ani náhodou. Podotýkam, tu je skoro nová reťaz, jedenkrát ostrená. Tu je aspoň 10-krát ostrená reťaz, minimálne. Treba by to aj našponovať. A takisto toto je skoro nová reťaz, jedenkrát ostrená. Čo sa týka mazania, tak myslím si, že toto máže až veľmi dobre, respektíve treba tam hustejší olej a zase tá batériová máže slabo a treba tu riedky olej. No. Teraz idem robiť ten test. Keďže vonku začalo nepríjemne fúkať a vy by ste ma skoro vôbec nerozumeli, že čo rozprávam, tak preto som sa rozhodol, že sa presunem dovnútra a ešte raz si zhodnotíme ten prvý test. No, po niektorí možno ste prekvapení, že ako mohla batériová pila rezať rovnako rýchlo ako dvakrát taká benzínová pila, respektíve dvakrát taká výkonná benzínová pila. Je to preto, lebo táto pila má podstatne užšiu reťaz. Čiže aj reťaz tu zohráva veľkú úlohu. Samozrejme, veľké pily musia mať hrubú reťaz, lebo tá reťaz jednoducho vydrží podstatne dlhšie. Keby som dal takú nejakú reťaz na túto pilu, tak tá životnosť by bola extrémne nízka. Sice rezalo by to pekne rýchlo, ale jednoducho tá reťaz by sa natiahla a nefungovalo by to dlho. No, inak táto pila pôjde na reklamáciu, a to minimálne z toho dôvodu, že vidíte, ako je uvoľnená reťaz. Nedá sa to našponovať samozrejme, respektíve tu je už utrhnutý tento štefť, čiže je to vytrhnuté z bloku motoru, takže je to totálny krám. Neodporúčam to kupovať. Trhá sa tam šnúra, vyťahujú sa tu štefty, je to totálny krám. Samozrejme tečie z toho olej. Tu je na spodnej strane, neviem či to bude vidno, ale tu je na spodnej strane nastavovací šroub na nastavenie mazania. Mám to na minime a aj tak to máže docela veľa. A ešte ako vidíte, tak vyteka z toho olej cez tento šroub. No inak, podľa môjho názoru, tak nie je to správne zoštelované. Čítal som návod a tam píšu, že si to máte dať zoštelovať do nejakého toho servisu. A je to urobené tak, že musíte mať na to nejaké špeciálne náradie. Sú tu klasicky tieto skrutky šteľovacie HL, ale tie skrutky majú taký tvar, neviem či to bude vidno, že majú len z bočnej strany taký zárez, čiže v domácich podmienkach bez nejakého špeciálneho náradia si to nenastavíte. Podľa mňa táto pila nemá potrebné otáčky, až na môj vkus veľmi štvortaktuje pri maximálnych otáčkach, čiže je to veľmi bohatá zmes. Aspoň podľa štýl nastavenie by som povedal, podľa zvuku štýl, že táto pila by mala mať o niečo viac chudobnú zmes. Samozrejme, neviem, čo je to za motor. Možno výrobca na asfaltu takto urobil, lebo tam hrozilo nejaké poškodenie. Keď je chudobná zmes, tak sa ten motor môže zadrhnúť. Môžu tam byť veľmi vysoké otáčky, čiže sa to môže podstatne rýchlejšie opotrebovávať. Čiže nebudem to nastavovať, ale dám to reklamovať a možno budem mať šťastie, mi dajú peniaze a keď nie, tak aspoň mi dajú možno nejaký viac vydarený kus. Inak toto je kúpené ešte minulého roku. Je to A1 a dneska sa predáva pravdepodobne B1 alebo B2, neviem presne. Ale určite by som to nekupoval. Radšej si kúpte nejakú štýlku, pripravte si dvojnásobok, trojnásobok, ale keď si kúpite štýlku, tak to je podstatne lepšia voľba. No a teraz ja si to idem všetko natankovať a do každej pily dám asi 200 ml benzínu
A to z toho dôvodu tak málo benzínu, lebo táto pila má len takúto malú nádržku. Možno nejakých 200-250 sa tu vojde maximálne. Čiže uvidíme, že akú to má účinnosť. Ktorá pila bude mať najvyššiu účinnosť. Samozrejme, tu použijem osmičky baterky. Takže ideme na to. Inak možno to video bude nadabované, ten koniec, lebo naozaj veľmi fúka a skoro vôbec by ste ma asi nepočuli. Takže tak. Máme tu záver videa a teraz si môžete tipnúť, že ktorá pila dokázala ktorú kôpku odrezať. Schválne si tipnite a napíšte komentár pod video, či ste to uhádli. Ja si myslím, že nikto to neuhádne, nemáte šancu. No, pozrieme sa na to zblízka. A opakujem, že do benzínových pil som dal len 200 ml benzínu. No, čo tu máme pred sebou? Čo si myslíte, že tá batériová pila, čo dokázala odrezať? No, podľa môjho názoru všetci si myslíte, že túto kôpku. Ale teraz budete neskutočne prekvapení, lebo táto pila odrezala toľko to dreva. Takže na tieto batérie 8 amperhodinovky dokáže toto tu urobiť táto pila. Následne, ktorá pila dokázala odrezať toľko to dreva? Čo si myslíte? Samozrejme, dokázala to táto malá pila. Tu treba podotknúť, že to nebola plná nádržka. Ešte zopal mililitrov by sa tam benzínu zmestilo, čiže je to o niečo viacej ako tá batériová pila. No a čo sa týka týchto dvoch píl, tak táto pila má relatívne veľkú spotrebu, ale aj obrovský výkon, keďže túto kôpku, ktorá je o niečo väčšia ako tamtá kôpka, tak dokázala odrezať možno za štvrtinový čas. Naozaj pre tamtú pilu to bolo trápenie a táto to dala s prehľadom. Tu je fakt o niečo viacej, keďže vidíte, že aké sú to priemery. A táto pila je totálna katastrofa. Je to trápenie. Je to totálne trápenie, čiže určite to nekupujte. Určite to nekupujte, je to totálny šmejd. Inak, čo sa týka týchto dvoch malých pil s touto úzkou reťazou, tak musíte si uvedomiť, že ten čas rezania je niekoľkonásobne dlhší, ako keď použijete poriadnu pilu. Odporúčam vám kúpiť nejakú 3 kW pilu. Záleží samozrejme od toho, že čo režete a v akom množstve. Takže z tohto videa to je všetko. Čus pri ďalšom videu.